Hej, ty, ukecaná, prosím, pusť hudbu. Vykonám. Elfinovia udržiavajú vo veciach poriadok a tieto domáce príšerky premenia váš dom na domov, sladký domov. Ja nie som ako ostatní. Rýchlo preč! Žiadni ľudia, žiadne problémy. Už sme skoro tam! Si si istý, že je to správny dom? Čože? Zase? Robíte si srandu? Zastavíš sa aspoň na sekundu! Čože? Ty ma vidíš? Vidím ťa, lebo mám malý kúsok tvojej srsti. A Finik, ako to ide s novými hostiami? Sú takí hrozní ako tí predošlí? Patril som medzi najlepších, kým môj dom neprenajali čudným ľuďom! Pankáči, staré babky! Keď chátra dom, chátra aj Elfín! Mal by si sa naučiť ovládať svoj hnev. Nie som nahnevaný, som celkom pokojný. Páchatelia zinscenovali obrovskú erupciu pokancovej sopky. A to je vraj iba začiatok. Musíš mi pomôcť chytiť hlavného podozrivého. Ponúkam ti skutočné dobrodružstvo. Ruku na to? Tak fajn. Nič nenájdeš, len mráš mojim časom. Mohol by si to oňuchať? Oňuchať? Neverím, že som sa na toto dal. Sleduj stopu, ňuchaj! Doľava! Spojili sa, aby zachránili svoje mesto. My dvaja nikdy nenájdeme to auto. Len sa otoč! A zistím, že tam nič nie je. Tomu hovorím deduktívna metóda. Zábava sa môže začať! Čo mám robiť? Zachrániť Kristín, mesto alebo sám seba? Hej ty, nechaj môjho človeka! Iba odvážne dievča a prvý elfino detektív na svete majú šancu zachrániť Berg. Je čas spojiť síly! Tento elfín to roztočí! Domáce príšerky. Poďme, Watson! Iba v kinách od 4. apríla.